Čau. Teraz idem postaviť to druhé poschodie. Minulé sme ho už postavili a dočkali sme sa toho druhého diela. Idem netažiť drevo, aby som mohol urobiť druhé poschodie. Dobre, drevo už mám. Ťažil som ho, neviem, asi 5 minút a idem urobiť to druhé poschodie. OK, druhé poschodie mám hotové. Ďalší diel bude asi ešte dneska, ale neviem. Čau.